uplynulý týždeň Združenie pre urbanizmus a územné plánovanie na Slovensku otvorilo vo výstavných priestoroch oddelenia kultúry mesta Bardejov putovnú výstavu Cena za urbanizmus 2023, teda urbanistické a krajinárske diela prihlásené do súťaže v uplynulom roku. Tento ročník je vlastne 7. ročník a v rámci tejto výstavy vystavuje tu aj 15 autorov krajinných architektov, ktorí sú členovia Slovenskej komory architektov, vystavujú teda svoje diela. Výstava ukazuje riešenia, myšlienky a rôznorodosť tvorby krajinných architektov. Bardejovčan Peter Demčko sa pri svojej práci riadi motom Starajme sa o krajinu tak, aby bola príjemným domovom nielen pre nás, ale i pre ďalšie generácie. Ja tu prezentujem diela z Bardejova, bardejovských kúpeľov. Jedná sa o vstupný priestor do evanjelického cintorína na Kellerovej ulici v Bardejove, ďalej úprava hradobnej priekopy pri južnom barbakane v Bardejove a vnútorný dvor objektu Tahy dvor v bardejovských kúpeľoch. Vaše návrhy boli aj realizované? Áno, všetky tieto tri návrhy boli realizované, takže dajú sa pozrieť v reále. Výstava má aj edukačno-osvetový význam. Združenie pre urbanizmus a územné plánovanie sa snaží vytvoriť platformu pre spoluprácu viacerých profesí. Architektonické riešenia našich miest a detských sídel si môžete prísť pozrieť do 3. decembra. Pozývam aj odbornú, aj širokú verejnosť, aby sa oboznámila aj s dielami krajinných architektov, či už sú to ideové návrhy alebo realizované diela.